Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milé poslucháčky a milí poslucháči a diváctvo a poslucháčstvo. Je tu dnes, vyslovene zdôrazňujem, že zatiaľ je tu ďalší diel, ďalšia časť vášho, ale najmä nášho a môjho obľúbeného podcastu Politikár. A so mnou v štúdiu tu budú dva... Nie, kusy, iba dva kusy komikov, ale oslavovať so mnou budú nie dva roky, nie jeden rok, ale pol roka vlády, ktorý sme zatiaľ prežili. A vítam tu the one and only Marián Psár z Silný hlas východu. Dobrý čokoľvek. Ahoj. Dobrý kus dňa, ktorom to sledujete. Máme chybu v tom titulku, ale... Nevadí. Čo? Zle? Zlý začiatok? Nevadí. Bude to aj pre ľudí, čo menej rozumejú. Ďakujeme. Výborné. It's fixed. To je super. To tak rýchlo išlo. It's funny, because it's true. A druhou, druhou ale stále entitou. Jednotkou, ale... Jednotko, ale takou horšou... Vôbec ty sa... Nie, nesúhlasím. Je sociológ vyštudovaný dokonca z ďalekého Brna, narodený v ďalekej Žiline. Žilina to je, že? Dobre. Takže inak, ako vidíte, vrátila som sa k našim starým výborným dlhokanským úvodom, ktoré páči, sú vždy nekonečné. Vždy tým druhým povieš profesiu a ja som iba, že... Lebo ty nemáš profesiu, Miláčik. Ty bude rád, že si... Študovanú marketingovú komunikáciu. Ty no. Si copywriter. Čiže Hlas východu je o mnoho lepšie. Hlas východu. Hej, odkedy Paška zomrie. A obaj ste stand-up komici. Takže... No... Ako na vás zapôsobil pol rok tejto vlády? S touto vládou? To už je pol roka? Už. Tu pocitový pol väčnosti. No keď si zoberieš, že november regulérne, hej, áno. Keď si bereme november, december, január, február, marec, apríl. Tak teraz a už sme v máji, no? Už sme v 7 mesiaci. Sme v 7 mesiaci a ja mám pocit, že toto nepotratíme. Hej, akože... Na potrat je už neskoro. Hej, ľutovať rozliaté je neskoro. Preliaté seme. Seme. Už siaklo do našej krajiny. Ale je to sranda, že už je to pol roka a pritom ideme späť v čase. Áno. Budeme dávať vysvečko? Budú pochvaly? No môžeme dať vysvedčenie, áno, tejto vlády. Koho by ste tak najviac, akože za takého najaktívnejšieho, koho považujete? Takého, že snaží sa a nedá sa a ide. A volá sa Erik. A priezvisko má postrikovi. Vláda alebo... Aj? Nie, napríklad člen z vlády, alebo tak globál, akože politika. Že môžeme sa pozrieť takže na vládu a potom sa môžeme pozrieť nejakých, akože týchto. Ja si myslím, že za... snahu o chemické experimenty by si Rudolf Huliak zaslúžil aspoň, neviem, niečo. Nejaké, diplom. Nie, diplom, lebo to viem, že pre neho nemá hodnotu. Je, ako čokoľvek stromu, na papieri. Vieš. Presne. Pre neho má hodnotu len strom, ktorý vlastnoručne vyťahol. Strom, ktorým je zabalený tabak. Ale niečo. Proste Romana? Nejaké... Také lízatko, alebo také niečo. Nech sa odučí fajčiť. Proste, ale zase je to celkom príjemná predstava Rudolfa Huliaka, ako si niečo pchá do krku. Na rozdiel od jaterníc. Hej. No. Takže Huliak, Petorka z prírodovedy, lebo toto sa nerobí. Potom, no, poď. Potom zo zemepisu Machala, určite 0 bodov. To... Lebo odkiaľ vieme, že tá zem je plochá, ty debil. Aristoteles to vyrátal, či Pythagoras v antike. Ale... No, ale však poďme na to optimistickejšie, lebo keby, že máme ich drbať za to, že nejaké dávky, poďme práve, že nájsť niečo pozitívne. To bude ťažšia robota. Jasné. No bo akože... Dobre, tak Fico, ja jednotka z matiky, lebo výborne si to zrátal celé. Mm-hmm. Akože fakt mu to vyšlo. Ľavá strana, pravá strana, bez ozvyšku. A možno ten Erik je tam navyše. Erik je vždy navyše. To je princíp. To je princíp Erika. Erik je ten, čo vždy hlási učiteľke, keď odíde, že kto vyrušoval. Áno. Píše na tabuľu. A kto si neurobil doma. Áno. A kto šálil.
Uh-huh. A točí TikToky, že kde sme mali písomku a bežili som. A ešte nezabudnime, že pravda je podľa neho akože úplne relatívna, nepodstatná. Tak myslím, povedal? Že to mal kedysi takéto video, áno, že on sa na univerzite, na filozofické fakulte, že pravda je akože... Mm-hmm. Taký volatilný pojem. No... Asi aj relatívny, mm-hmm. asi aj nedôležitý. Mm-hmm. Babri možno až nepodstatný. Ja nebudem brať rozumy od nikoho, kto komentoval League of Legends, prepačte. Jo, chceš byť streamer a skončíš ešte horšie. Kde sme? Neviem, nie je tam veľa toho na pochvál, lebo sú tam takí, že... Angličtina, musím pochváliť progres ministerky. Určite. Jaký? No, tak pekne to čítala, jak je to foneticky napísali, podľa mňa. Ja? V tom Dubaji, či kde sme boli. Frau Šimkovič, no je to cudzí jazyk pre ňu, predsa len. Až tretí. Štvrtý. Slovenčina. Kidzenčina. Kidzenčina, áno. Ruština až potom. Ja. Až potom. Da. No, veľmi sa nesnažia, tako. Ale ani ten Blaha, akože som čakala, že v tej ruskej telke, keď bude dávať ten rozhovor, že pôjde rusky, by som ja čakala od takého. Ja nie. Nie. A tá angličtina teda tiež nebola úplne povieť. Do ruskej hovorí po anglicky? No, Tak to je parcha. Čo je inak strašná ironia. Wow. Normálne ma to zrazilo z nôh, tak ti poviem, keď som to počula. Doslova. Jeho mali zraziť z nôh, keď to počuli. Blahaja, lita, pardon. Nebuchaj do toho. Nechcel som veď. Čo si ADHD? Demoluješ to. Tri písmenka z toho som určite. Nech to znamená čokoľvek. DHD? DHD, DHD, to je tá kuriérska spoločnosť. Občas mi to dvojde. DPD? No toto. Prestaň, veď hrame vtipy. Bože, Natália. Ale ja som to cez fakty. Tak daj nejaký. Áno, lebo toto je ten faktografický podcast, ktorý si ľudia naladia. Pustia kvôli tomu, aby sa dozvedeli niečo nové. Akože vy sa smejete, ale práve túto vykladali niečo a už na mňa pán kričal, že on nás pozerá a že politikár, že? Pozerám. Nezvykajte si. Nevieš dňa ani hodiny. Respektíve my už aj vieme dňa ani hodiny. Ty mi berieš všetko pre istotu. Ja nechcem, aby si to zase oliala. Pozeraj sa na to, kým to pení. Skús, dobre? Ale ja prvý profesionálne Natália. Ja páči sa mi, aká, iba pre vás. Aká to je živá relácia. Môžem vám dolieť niekomu už, samozrejme, keď to mám v ruke? Samozrejme, zvuky tečúcej vody mám veľmi rád. Zvlášť do mikrofónu. Ja som v poriadku, ďakujem. Na to sa ale nepýtala. Máš prázdny pohár. Aha, vlastne áno. To už, jak to bude vyzerať? Takto sme asi pripravení dneska. Aby ste mali obraz, že... Inak ešte musíme povedať, že to vlastne pretáčame tento diel. A kedy pôjdem? Zajtra. My dneska... Wow, tak vždy to vlastne pretáčame. Pre vás už dnes. Pre vás dnes pre vás to pôjde, keď dnes to pozeráte, tak už to bolo, ale pre nás toto, je pondel. Toto bola znožka najzbytočnejších informácií, aké si viete predstaviť. Treba do popisu relácie napísať, že skipnúť na 2.30. Ale ticho. No, toto sa nám hodí teraz. Ale ticho. Aká je prvá téma? No, veď ja čakám, kam sa ešte dopracujete s hodnotením vlády. Jaj, dobre, kto tam ešte? Ja neviem, kto je vo vláde. No, tak vlastne... Saková. No, jaj, tento je tam. Ten tiež, akože ten si dvoj... myslí, že má prírodopis, ale tiež je mimo. Tarabas? Taraba. Uh-huh. Fero Taraba. Nie, to bol iný. To bol ten neškodný. Tomáš Taraba. Tomáš Taraba. Pokrhanie. Pokrhanie raditeľom za... No nevie rozoznať medveďa a medvedicu, takže už minimálne to. Ani kilovo. No, hej. Mm-hmm. 40 kilo hore, dole. Keď by sa tak správali k batožine na letisku však. Dobre. No keď sme pri batožine aj ministerka Šimkovičová, to je moje najlepšie premostenie zatiaľ. Luggage. Ona je, hej, taký... Hej, ona je taká... Zbytočná váha, čo treba vyhodiť. Mm. Možno preto sa hlási do Europarlamentu. A jak tam bude rozprávať? Málo. Málo. Málo a za veľa. V obízdu. Ja ti ver. Ste to. Sa naučí frázy. Málo za veľa. Bože, tam je koľko plat? Nejakých 7 iš viac? Viac. Je to 5 cifier? Je to enormne veľa, ale myslím si, že
tiež by to bola cena za to, že sa ich zbavíme. Mm-hmm. Akože to som pripravený z mojich daní na to, akože odobriť tie financie, že by táto cháska odišla do Bruselu. A koho máme adepta na ministra kultúry potom? Dá sa ísť nižšie? Však vždy Rytmus. Rytmus hovoril, že by to výboj. Zobral. No, som zaují, aké kvóty. Alebo Jasmina. Prečo prvé Rytmus? Mm-hmm. Môže byť ministerka kultúry aj také Jasmina. Zase niekto, kto nevie rozprávať. Lebo Rytmus je majster rétor. A tak aspoň, neviem, vy to dá do rýmu, vieš. Ale ona s tým afektom. Čaute, oni sa pýtate, koho budem voliť vôbec. Shut your fuck. No. Ale zase ja by som si pozrel na nejakej reči v Dubaji, proste, ak sa snaží. Ale inak ja navrhujem, že prejdeme... Ja nepijem, ale treba vypiť bariaku. Trochu, ako tako. Ja navrhujem, že prejdeme a pustíme si teda tú plochu zem toho pána Machalu, ktorý je štátny tajomník na kultúre. Nech trošku, vieš, akože doprajeme aj divákom tú možnosť si to zažiť. Tak poďme. V príklade zem je gulatá, zem je plocha. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať prístup tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť. Za keď to není podložené. A čím to nie je podložené podľa vás? Je to nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že Zem je plocha, je podložené? A je podložené, že Zem je gulatá. Ja sa vážne pýtam, je to podložené, boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež nie, neviem. No. Tento chalán je úplne inom vesmíre. On možno, akože ja tiež mám pocit, že sme v knihe Terryho prečetal niekedy, ale to bol literárny vtip. No, nech mu je zem ľahká aj v kapitálkach. Ale on to možno nepochopil. Myslím, že to bral čisto fyzikálne zasa, akože, že či je zem podložená, akože podložená niečím proste zo spodu. Ja, proste. Či máme ten plášť vôbec za kôru? No. No bol si už v zemskej kôre, Braško. Tak bol, tak. Ja som raz spadol do jamy. No jasné, my sme vykopávali strom, keď som bol dieťa na záhrade. Tak, no. Že by si predstavoval ako taký ten globus, tým podstavcom tú zem? Áno, tak, áno, si myslíš, že súčasťou zeme je aj ten podstavec globusu. Proste. Tá obruč spolky, čo ti ukazuje šírku. Hej, alebo možno nikdy globus nevidel a myslel si, že Zem je proste ten atlas. Že ako tie, že Zem je list papiera. Akože dávalo by to zmysel. Ja sa mu snažím akože nejako pomôcť. Chceš v tomto. Mu dať ten benefit omilu, hej? Vieš, že chcel by som sa k nemu správať, že síce mimo, ale náš. Ale proste... Nejde to. Ten deň, alebo deň na to niekde Ivan Bela musel povedať, že... Viete čo, videl som to. Je gulatá. For real. A vieš, čo na to povedia ľudia, ktorí tomu nevia, že to ti dali tapetu na okno. Alebo to je iba projekcia, vieš. To, hey. Čokoľvek povieš, oni si nájdu... Lebo keď letíš, neviem, koľko bol v tom vesmíre presne, ale... Niekoľko dní tam bol. Dajme tomu, hej, že 4 dní. No. Proste keď sa 4 dní pozeráš z okna, absolútne nič sa tam nemení, akože prídeš na to, že tam máš tapetu. Nie? Jasné. Bez ohľadu na to, že tam je akože celkom kosa. Že keby tam bola tapeta, tak to asi nejako zmrzne. Ale vlastne nie. Zem je tapetu vo vesmíre? Plocha, no a rotačný geoid. Všetci vieme, že vo vesmíre je teplo. Lebo odtiaľ berieme ananasy. No, to sú tie letecké. To sú tie najviac letecké. No a čo tie chemtrails teda? Poďme sa aj o tom pobaviť. Chemtrails, to je to, čo necháva Kaliňak na vecku, či... Ktorý Kaliňak? Tak ešte nevieme. Ten schopnejší. Aj druhý je podobne pristrelený, takže neviem. Nie. Chemtrails... Ja som sa učil meteorológiu pred mesiacom, jak vznikajú chemtrails vlastne, ktoré tak by sme nemali volať. Takže ja viem, jak to funguje a je to strašne jednoduché. Hej, tak hovor. No, vieš, ako vzniká dážď? Jasné. No? Nít? Veď, no? Akože... Ale bol ako vznikne oblak? Takže voda, ktorá ide dole, tak potom nejde sa zase odparí a ide... No, ale ako ide dole? Potrebuješ nejakú smietku... V atmosfére, o ktorej sa obalia tie molekuly vodnej pary, tak vzniká kondenzačné jadro. Z tohto sa urobí mráčik a z tohto padá. A podobne ako keď lietadlo ide vesmírom.
oblohou, tak vypúšťa tie plyny. Vypúšťa plyny. Tie plyny sú nečistoty a okolo nich sa tvorí tá vodná para. A preto vidíš prúd vodnej pary. Je to iba obláčik. Čiže čisto... A nikto mi neverí. Čiže čisto teoreticky, keby sme našli spôsob, ako niekde akože veľmi vysoko vystreliť machalu a udržať ho tam. Uh-huh. Bude tiež nečistota? No, on je nečistota, to vieme. Hej, že spravia sa okolo neho chemtrails. Alebo teda, pardon, to by bol obláčik. To by bol dobrý trest pre ňoho. Hej, že byť súčasťou... Stal si sa toho, čo nenávidí. Byť súčasťou atmosféry. Konečne by vytvoril dobrú atmosféru. Hej. No, ale ja navrhujem, že poďme sa zase o chlpoček posunúť. No, akože... Ja neviem, veľmi... No. Kým nie o vlast. Idem s tebou. O chlp z brady. Hej. Ale zase, ale hej. Ale to zase ja nemám. Úprimne, hovorili sme teraz o plochej zemi. Kam sa ďalej môžeme posunúť? No, jedine za Hitlerom do Argentíny. Nie, tam v Latinskej Amerike to už mám ako obehol. Áno. Bude nám reportovať. Teraz? Na čo narazol? Nie. Pre Boha nie. Ale posuňme sa ďalej, pretože oslavili sme ešte, okrem toho, že teda výročie vstupu do NATO sme už riešili, tak ešte aj výročie vstupu do Európskej únie. A bol k tomu aj taký gala večer, taký, že skôr, aj keby nebolo, sa nič nestane, ale kvalitou myslím, ale to teda chcela som sa ja dostať k tomu, že čo potom hovoril v parlamente pán Robert Fico, a ja dúfam, že nám to ide. Národná rada. Televízia. Ja by som nevyužil tento moment rozhovoru s pani komisárkou Jourovou a nereagoval veľmi jasne na informáciu, ktorá sa objavila pred možno 30 minútami vo všetkých slovenských médiách, a to bola informácia, ktorá sa týka vyhlásenia francúzskeho prezidenta Macrona, ktorý opätovne potvrdil, že nemôže vylúčiť nasadenie pozemných vojsk NATO na Ukrajine, a to v prípade, že by došlo k prelomeniu bojovej línie medzi Ukrajinou a Ruskom. Ja si vážim pána francúzskeho prezidenta, ale chcem povedať veľmi jasne pred Národnou radou Slovenskej republiky, toto môže byť len bilaterálna záležitosť. Chápem, že francúzsky prezident zdôraznil aj potrebu žiadosti zo strany Ukrajiny, ale nech by nám došlo 1000 žiadostí. Ukrajina nie je členský štát NATO. Po druhé, chcem povedať, že Slovensko s vojnou na Ukrajine nemá nič spoločné. A veľmi jasne odkazujem celému Slovensku, že nech nás žiada kdokoľvek o čokoľvek, noha slovenského vojaka neprekročí slovensko-ukrajinskú hranicu. Opakujem ešte raz, neprekročí. Nedám nič. Furt môžu ísť cez Poľsko. Alebo cez Maďarsko, to je rýchlejšie. Tam už je diaľnica až po Košice vlastne. A vlakom takže... sa stále dá ísť tiež. Mm. No, taký zlatý, keď sa snaží byť taký prísny a nahnevaný. Mm. A vôbec... Mu neveríš? Odkedy napísali som mu veril v 2002, keď som nevedel, čo je zač. Koľko rokov si mal v 2002? 13. No to, áno. Som ešte glupý. To by dávalo zhruba zmysel. To si mu veril ešte vtedy, či už si neviem, mu veril? Vtedy mu verila väčšina ľudí. Že nevedel proste... som, že taký to bude prúser, vieš. Reálne o 20 rokov neskôr to nikto nevedel predvídať. Takže aká je k tomu otázka? Aká otázka? K tomu to, lebo že Fico trieska to, čo vždy trieska, nie je úplne novinka. Mm-hmm. Ja si váži ale Macrona. Ten postoj k tým partnerom tak globálne a také tie jeho výroky ešte pod dojmom aj toho, že sa oslavovalo smutné výročie, teda 105. výročie od tragickej nehody Milana Rastislava Štefánika, čo inak Pellegrini mu sa nepodarilo ani raz. Mhm. Čo, spadnúť lietadlom? No, smola. A pritom sa nalietal, dokonca súkromným. Padnúť v konci, to je jaká hamba. Ja len tak. Nie, akože mohol si uctiť jeho pamiatku. Tak, najlepším možným spôsobom. Aby som to presne... presne najprv skomolil na Štefánka, nie? Áno, na miesto Štefánika, ale zároveň tam bolo, že s tou mohylou, že ako keby... Na mieste, kde zomrel. Mohyla... Áno.
On Mohylu dával ako miesto, kde zomrel Štefánik. Čiže keby tam, akože to vyznelo, že ako keby tam tí Degeši nepostavili Mohylu, tak on tam proste nezomrie a pritom to trošku opačne. Čiže on ju možno ju kopal a pritom ho zavalil a tam zomrel. Možno Štefánik nabúral do svojej Mohyly. Toto tu nebolo! Vieš ako, nikdy nevieš. Štefánika sa stal nik. Bol si vo vesmíre, je to podložené. Ale Štefánika bol astronóm. Asi, hej, inak by to spadlo, ale to je jedno. Jak títo všetci štátnici, ktorí ľúbia Štefánika, prehltli to, že bol astronóm? No nie, ale reálne najlepší moment bol, lebo ja som si všimol tento Pellegriniho momentík. Nikto astronóm, nikto astrológ. Zatmenia mysle. A potom bolo nejaké video, kde ho opravuje Branislav Škripek. To vieš, že si dosiahol dno, keď ťa opravuje Škripek. Človek, okolo ktorého fakty naposledy šli tiež, keď mal 13 rokov. Hej, táto veta nemala nikdy zaznieť, že Škripek proste opravil niekoho v niečom a mal pravdu. No, tak mu to škrípalo v tom statuse. Nemnožka. No, takže, no, Fico si ide. Čo robíš, Škrípek? Jeho pamiatku si uctievame priamo na mohyle Milana Rastislava Štefánka, kde tragicky zahynul 4. maja 1919 pri leteckej katastrofe. Prekrútiš ešte viac, ako on. Nechtiac, ale takto som vydískal kulici, vieš, ja vidím tie 4 čísla a nie, nebol, no. Vieš? Ach, Milan Vratislav Štefánka. A ešte mi, prepačte. Zakladateľ bratislavského letiska. Ale to nemôžem povedať, ale dokonca jeden môj známy, ktorý s ním bol, preto som to nedal do ukážky, lebo to nemôžem použiť, lebo by bolo jasné, kto to točil, ale jeden môj známy poslal video, kde vlastne na nejakej internej akcii proste rozpráva tiež pri príležitosti výročia, rozpráva Peter Pellegrini o Miroslavovi Štefánkovi. Ale nemôže to použiť, lebo by to podľa mňa bolo jasné, že kto to točil a kto to poslal, ale bolo to akože klasický Miro. No. Klasický Miro. Miro Štefánka. Miro Štefánka. Bol vždy taký dobrý chalan, ale taký horší taký pilot. No, nemal sa dať Miro. Za to. Inak on si pilotoval sám to lietadlo, fakt? Však? Neviem. Neviem, ako to bolo presne. Nie, pilotoval si ho sám, myslím. Ako ono pilot. Sa zistilo, čo bola príčina nehody. Ja to nemám naštudované napríklad, že gravitácia, v podstate. Veľmi rýchle. Bola hmla, alebo dačo. Chemtrails. Proste to pred ním ho popraškovalo. Áno. Tam bola nejaká nečistota a proste oni vlastne leteli a rátali so zakrývaním zeme, ale zrazu plocha, vieš, že No a potom lietadlo dostalo šmík a nabúral do tej mohyly. No, proste. To dlhý šmík z Ivanky. Veľmi dlhý šmík. Tak ale ide rýchlo to lietadlo. Pacieska, driftujeme! Pane Bože, prečo? No to si hovorila ešte Štefaníková žena. Ktorú nemal. Nemal. Dobre, však nekaz mi vtip pravdou. Nedá mi to. Nekaz mi vtip pravdou heslo z vlády za posledného roka. Toto je veľmi veľký vtip, nič to nie je pravda. A Štefánik bol teplý, či iba nemal ženu? Iba nemal ženu, on mal veľa mileniek. Jaj, mám men. A ty máš veľa mileniek? Nie, ale chcel by. On mal kontakty vo Francúzsku. Necháme to pri tom. Jasné. Bol to bon vivant. Keby možno mal kontakty vo Francúzsku, tiež by si možno na tom bol lepšie, vieš? Miro Amant Štefánik. Štefánka. Štefánka. A lot of Štefán with him. Ale to by potom vysvetlo, prečo si teda tá kaviareň Štefánka, vieš, Bratislav, to podľa mňa tam áno, už áno. Tam on tam chodil, veľmi rád. Podľa mňa to je podľa tej ulice, čo tam je Štefániková. A po kom je tá ulica? Miro, ne? Šatan? Ten myslím, že sa nedočká ulic. Alebo keď bude pokračovať táto vláda, tak možno aj hneď. Ten sa, no joj. Ten sa dobre zopsul, ne? No. Pamätáš, jak sme kričali šatan, ani hráč, šatan je boh. Ja som toto nekričala nikdy, ale no, tak akože on je tiež z tých, komu tak akože som počula iba sprostredkovanie, no. Keďže ja nie som športová redaktorka. Tak, že jemu hrajú také niektoré rôzne kanály, akože od rana do večera v kancelárii som sa sprostredkovanie dopočula z novinárskych kruhov. Kanály rôznych typu... No kanály. Uh-huh.
Nová Jarosia, dačo také? Či? TV čo Slovan. Myslíme? TV Slovan. No, tak vieš, tak... Dobre, zaútočil na demokraciu, no. Už ho majú. Tak to šatám bez zmekčenia dávalo zmysel celý čas. Tak áno, ideme do majstrovstie sveta pomaly. Bez hráčov KHL, koľka smola. A tragédia. Ale sa mi páči ten debilný dôvod, že nepovedali, že preto, lebo tam hrajú a je tam vojna, a, ale nie, že proste nemôžu, tí to presne nemôžu. No, presne títo, hlava ktorí hrajú v tej KHL, hey, tak akurát, vlastne každý mohli má iný dôvod, ale ako jeden je chorý, druhý... Ak mohli, ale chorí sú. Áno, hej, hej. Áno, a... No, a nechodia lietadla aktuálne. Toto by som aj ja mohla, toto by som aj ja mohla, že vieš čo, že mohla by si v stredu, nemohla, ale chorá som. Inak ja tiež nebudem hrať na majstrovstvách sveta. Ani ja nie. Lebo nemôžem vtedy. Hej, ja tiež vlastne točím veci vtedy. A... Ani ja nemôžem. Nedá sa mi. Koľko spalo Dimitrova také šťastie, že to tohto sú... nedožil. Jeho by asi... Ja. Paolo Dimitrova trošku jak Štefánikov. Hej, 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 taký cosplayer. Kokos, čest jeho pamiatke, fakt. To je... On si to nepilotoval sám, ale... No, taká smola, celý život hráš centra a skončíš na krydle. Anyways. Pozri, keby bol na mňa, nech radšej Aleksandrovci padnú dvakrát. Súhlasím. Tak už ideme do finále, čo sa budem tu, one? Cenzurovať. Čo nás zakážu teraz, keď končíme? Dobre, ale keď sme pri tom, tak no, keď si ty pri tomto, lebo ja sa potom od vás stále vždy tak pozerám do toho počítača, sa od vás tak škaredo odvraciam. A fakt tam nič nemáš momentálne. Mám to otvorené videjka. Dobre, a akože, tvoja otázka ďalšia jak je? Nič, jak nič? Dobre, moja ďalšia otázka je, že neviem, či ste zaregistrovali posiela, ale som vám to teda... Partnerstva? Nie. Cíním sa ako Helena počas volebnej noci. Ktorá? Helenine oči, nie? Trojska? Helenine... Nemám rád. Ševčovičová žena, vieš tedy. Ja, aj to kto si má pamätať. To si veľmi hlboko z histórie. Ja si ani nepamätám Ševčoviča, ale viem, že má nedelný obed. To je jediné, čo... Rezeň. Rezeň, dobre. Registrované sme? No a či, čo... No? Že keď už sme pri týchto našich vzťahoch nadštandardných evidentne s východnou Európou, tak či ste zaregistrovali ten... My sme ten... východná Európa, ale dobré. Áno, sme podmnožené. Ako kto? Žilina dobre beriem, ale my tu v Bratislave sa cítime skôr na západe. Vy ste taký Balkán, to je pravda. Mikuščania radšej Maďarsko v tom prípade. Na Orbána. Jeden Orbánistan vás poprosím so sebou. Ale... Orbán Dictionary. Orbán Dictionary, OK. Ja no. Sa teším, ak sa po dvoch minútach dostaneme k otázke. Ale Blaha bol na streame spolu s chlapcami od Brat za brata. Myslíš brdddd za brdddd? To znie jak štartujúca motorka. A inak akože gratulujeme, keď sme pri motorových zvukoch, keď sme pri týchto zvukoch, tak akože je gratulujeme. Určite si to pozrie Landovi Norrisovi, musím, lebo bola formula tento víkend a bolo to skvelé. Ja aj to je ten z Hviezdnych vojen. Tam bol Lando. Hej, aj z Twilightu. Daniel Lando Norris. Cesta je prach a štierk. Bielý jazdec, áno. Je to Brit. Je to britké. Ale je to Slovan. V srdiečku. Hej. Dobre, Natália, upokoj sa. Presne. Keby Štefánik jazdil formulu, tak by mohol ešte žiť. Určite. Čo by na to povedal taký ono je Ayrton Senna? Či? To ten zas mal byť pilot. Ale život je nespravodlivý. No, ale tak pustíme si prosím pekne ešte ukážku aj akože Feeds of EU, že na druhej strane teda Blaha sa ide kláňať na Slavín, proste zbrať za bratan z brrbrdmrdm. Áno, nočnými vlkmi. To je Hviezdoslav. No, Hviezdoslav si to. Kres praskal pušiek. Przní národ tetovaním. Brndndndrd.
Toto bude na mňa z random dielu. Výborne nízka to, látka je dnes. Poďme, že náhodne, celý zvyšok dielu. Jak sa mi veľmi páči, že sa nás nič neopýtala. Vôbec. Podstate. Pustite video, kým sa pustite osmeje. Pustite nejaké video, kým Natália. Želám si, aby Európska únia prestala byť vojenská organizácia. To, čo robí Európska únia, nemá nič spoločné s tým, čo otcovia a zakladatelia Európskej únie chceli. To bol mierový projekt. Európska únia je mierový projekt. Aj preto ja verím, že mier bude hlavné posolstvo, ktoré treba hovoriť v kampani do Európskeho parlamentu. S kým robil ten rozhovor? To vyzeralo trochu ako Mária Trošková. Tak trošku. Pozdravujeme Lenku Ježovú. To bola... Pardon. To len taký divný čo? Záver. To bolo ďalejky, hej? To je 24. Je 24. Sa mi páči, ako keď snaží sa byť presvedčivý a nepomýliť sa v tých klamstvách, tak používa takýto hlas. Otcovia zakladateľe. Otcovia zakladateľe. Ja keď ťa gazlajtuje frajer, vieš. Že nie. Nie, to, nie, ale tento vzťah bol na začiatku mierový projekt. Mierový projekt a ty. Toto, čo sa deje teraz. Ty teraz chceš robiť akože drámu? Naozaj? Drahoty? K tomu ešte? Inak vidíš, to je celkom, ja ako polyamorný človek som si to teraz uvedomil, že vlastne my máme ako vládu taký akože veľmi dramatický ľubostný trojuholník, proste Danko, Fico, Pellegrini. A že vlastne po 6 mesiacoch vzťahu už je taký dobrý moment na to, ako to zhodnotiť. Nie? Akože 6 mesiacov vzťahu, to už nie je také randenie, to už sa prehupuje do niečoho akože vážnejšieho. A no, je to celkom toxické, nezdá sa vám. Akože, ale... že proste to je taká tá triáda. Chce sa mi to takto ukázať, ale triáda. Nie, že proste jeden je ten taký akože... Ten taký toxický, dominantný, proste ten psychický Robert. Vydierač, taký ten alfa samec s BMWčkou a erektilnou dysfunkciou. Mm-hmm. A, RF? Tvoje slova, nie moje. Vôbec? Hej. Moje iniciálky, myslel som samozrejme... Robert Kennedy. Rožný fikus. Je, jasné. To mal Miro Štefanka doma. No a... Botanista ešte. Je to botanista. Amatér, no a takže proste jeden ten taký toxický dominantný človek. Potom je tam Andrej Danko, ktorý je len rád, že ho niekto proste zobral. On bol vtedy, keď sa oni dvaja dali dokopy pri tom, takže ho zobrali. On je proste ten chronický single človek, čo zrazu proste... Zrazu je vo vzťahu. To je presne ten človek, že ak on mal nejakú sociálnu sieť proste kamarátov predtým, to je ten človek, ktorý si nájde niekoho nového a zmizne. Proste už sa nestretávate a teraz všetci tie jeho kamaráti sedia niekde proste v krčme alebo v kaviarni alebo kde sa stretávajú a hovoria si, no nie je to dobré. Keď tu nie je. Že v podstate nám nechýba. Mm-hmm. Hej, no a potom ten tretí v tejto konštelácii, Peter Pellegrini, to je presne ten, ktorý sa ako do toho trošku nechal dotlačiť, lebo dávalo to zmysel. Ale teraz akože možno mal pocit, že už je to aj jediná možnosť. Áno, a posledná... že možno ostane na odsot, alebo dačo také, ale už pokukuje. Už si ťahuje ten Tinder, alebo Grindr, to je jedno. Ale proste už pozerá sa inám, ale stále je proste taký akože... Latent. Je proste tak ako udržiavaný, trošku násil, trošku proti svojej... Grúmovaný by som povedal. On je taký zgrúmovaný trošku. Keby mal 30 rokov menej, tak možno poviem, že ide o grooming, ale... Pristrihli ho. Hej. A ešte aj Fico to hrá na dve strany v podstate. Že chcela lebo... to byť Kodaň, ale je to skôr Štokholm. No. Dobre. Okej. A ja vám svetlo. She smart, vieš, ale Fico to ešte hrá na dve strany, že na Slovensko, na tých slovenských voličov, že Ukrajina nie, a v Európe, že Ukrajina. To... Ale veď sme rokovali spolu, veď ak to jej pomohol rezervným plynom? Áno. Reverzným, ale asi to isté. Reverzným, prepáčne. A presne ako vo vzťahu, ak by prišiel moment, že ako, vieš, že otvoríš dvere a nájdeš v spálni proste toho Fica s tým Putinom, tak on povie, že a my sme si nepovedali, že budeme exkluzívni proste a bude pokračovať ďalej. Prípadne ešte také, že a nechceš sa pridať? Proste to je Robert Fico, to je jeho taká vzťahová esencia.
Akože, ak to niekomu vyhovuje vo vzťahu, nech sa páči, ale tak nemusí tým trpieť zvyšných 5 miliónov ľudí. No veď práve, že... Tak veľmi divný Game of Thrones, fakt. Veľmi divný Game of Thrones, ale hlavne ja v nasmečkarskom podcaste, ktorý teda vychádza Dobré ráno sobota, či ako sa to volá, robí to vlastne z EKH s Filom. Je to Filo? Je to Filo zástupca? Jakub? Áno. A oni tam vždy akože dávajú toto hodnotenie a práve tam akože vždy sa vyjadrujú teda k tomu, čo nám priniesol týždeň a mňa zaujalo to, že všetci hovoria, že je to vládna väčšina akože v rámci tých získaných hlasov, ale na druhej strane je to naozaj len niečo cez 30% proste voličov. No jasno. No tak stačí. Aj Trumpa zvolilo akože 50% ľudí, ale vlastne účasť bola 50%, takže to je iba 25%. Nevýhoda demokracie. Áno. Ja, to je tyrania väčšiny, proste, ako to popísal Alexis de Tocqueville. To je presne to, čo sa deje. A Tocqueville o tom vedel nejakých, koľko to je, nejakých 200 rokov, viac než 200 dozadu, že toto môže nastať v demokratickom systéme. Ale hej, no, takže proste ľubostný trojuholník, ktorý sa dohodol, že bude spolu a popri tom Fico ojebáva 5 miliónov ľudí, ale to je jedno. No a teda poďme to otočiť na niečo pozitívne. Čože? Máme? Čože? To sa mňa pýtaš? Ja sa vás pýtam. Ja som myslel, že dáš pozitívnu tému. Ale veď, ja samozrejme, že mám niečo v talóne, v rukáve. Mňa potešilo, a to je podľa mňa veľmi, veľmi milé, ako sa niekto ešte snaží. Tomáš Drucker, pamätáte si ho? On je vraj minister. Je minister školstva. Že vraj školstva. To ma prekvapilo napríklad. To prekvapilo viacerých, ale on je taký neúplne... Nie, akože on vyzerá tak, že celkom robí a príliš veľa sa neukazuje. Hej, ale teraz oznámil niečo, že vzniká, tuším, pod ministerstvom školstva nejaký útvar, niečo na boj proti s dezinformáciami, alebo tak. Vieš, že... Áno. Je milé, jak sa snaží. Je hrozne milé, jak sa snaží. Nosí sekeru do vlastného lesa, vieš, to je okej. Toto je prd do stromovky, no. Aby som použil výrazy niektorých iných ľudí. A jak nepočul som tento idiom nikdy predtým. To... Je to česk... Je to rozšírenie, vieš? Neviem. Prd do stromovky. Akože on... Na Ficovi sa mi páči, akože v úvodzovkách, že vždy si dokáže nájsť nejakú catchphrase, nejakú frázičku, ktorú všetci iba vyberú odtiaľ a ju riešia, vieš. Do psej matere a tak. To vždy vie, čo má zahnojiť. Odputa pozornosť. No. Isté, a neznášam, keď ľudia citujú, lebo dáš tú kredibilitu a je to také, že... Furt si spomínam na jeho špatný ksicht, vieš, keď sa niekto snaží byť vtipný. Na druhej strane Andrej Danko robí to isté, len trošku iným spôsobom. Nepremysleným. Hej, áno. Dr. Chaos. On presne. A takzvané prieberčivo. On rozpráva, ako šoferuje. Natrbaný. Cez zákazy všetky. No takže mňa potešilo, že Tomáš Drucker sa snaží. Akože je to vnímaš úplne... ako pozitívnu správu? Pozri sa, akú inú pozitívnu správu máme? Mne sa napríklad páči, že tí ľudia stále sa dokážu zísť na tých námestiach, aj keď tomu už prestávam rozumieť, myslíš, čo sa tam deje. Bratislavčania. Dobre, prepáč, Bratislavčania. A najviac mi príde absurdné zase, že zase tam sa sťažujeme na nejakú vec a príde hrať Hex a spieva Nikdy nebolo lepšie. A ja som taký, že ozaj. Je to tu dobrá pieseň? Je to Hex? Nikdy nebolo? Je to Hex. Je to Hex? A... No úprimne, akože nech sa snažíš o čokoľvek seriózne a príde ti tam hrať Hex, tak vieš, že v tom momente je tvoj politický cieľ absolútne nedosiahnutelný. To je... To není burcujúca kapela, vieš... ktorá ti posúde národ niekam. Koho by ste vy takto zavolali? Kto je podľa vás tak, no má taký burcujúci potenciál? Podľa mňa reperi sa nájdu, ktorí majú burcujúci. Možno, hej, každý ale... reper, ktorý sa nájde, je teraz debil. Nie na správnej strane. No, nie, veď to... No, dobre, však áno. Vec... Hardcore punk, vážený. Jo, to je ten správny. Im by som uveril, fakt. Ktokoľvek, kto hral vo Fuge posledný pol rok, prišiel by vrieskať na to pódium, čo je tesne vedľa. Ja si myslím, že punku by sme sa v tomto nemali bať. Že, akože dobre, sú tam asi niektoré mená, ktoré by sa nemali úplne volať, ale to je jedno. Ale prevažne, presne, čo hral vo Fuge. Kto hral vo Fuge, ale presne nejaký, akože...
Nech mi nikto nepovie, že keď Ad Acta tam nevystúpi, takže ľudia budú, že? Ešte a oni také, to nemyslia úprimne. Názov s takým politickým potom. No. Alebo však veľa ich je. No, takže hej. Reperi. Alebo Tatrovka. Alebo Brizolito, alebo dačo také. Fú. Pozdravujeme chlapov. Super, jak Natália kýve hlavou bez toho, vôbec aby absolútne zachytala. Vôbec ne. Ale mohol by to ešte uzavrieť také Chopinová revolučná. Dohodím klavíristu, povede. Hej, lebo keď doznie kurvy koks a thajský box, by sme mohli prejsť na klasiku. Niečo od Friderika. Na upokojenie. Alebo začiatok klasikov. Vieš, niekto máme chronologicky ten hudobný vývoj a zistíme, že je to podobné ako ten politický. Takže burcujúce kapely máme. Čiže mám chuť na revolúciu, keď to modruje Bagina, akože sorry. Sorry, bratu. Vinobranie, jasné, v pohode, ale... Áno. No, tak nevždy môže Tormová alebo Jano. Vieš. Ale každopádne, akože musím ešte ja povedať, že mňa hrozne bavia tie opozičné vyjadrenia, typu toto im nedovolíme. Hej, jasné. A jak im to nedovolíte? Keď kričíš na futbalistu, že daj lepšiu prihrávku, hej. Jasné. Uh-huh. Ja mám na to takú story. Nestala sa mne, ale jeden známy, proste detský doktor, došiel na vizitu jedného dňa a bolo tam nejaké asi trojročné decko ešte v takej tej ohrádke, alebo ako to nazvať. Chodítko. A proste ako on vošiel do tej miestnosti, tak to decko sa postavilo a skríklo, že volám sa Renátko Cicko a ja sa tam nebojím. A toto mám presne pocit, že sú opozičné protesty. To je to trojročné dieťa, ktoré sa postaví a ja potom ho stiahnu za ruku, že tak dobre. Potom presne niekto ho stiahne, že počkaj, ublížiš si. Veronika, no tak. Alebo Miško. Áno. Myši. Však zlatí sú. Reálne, akože čo dokáže opozícia? Čo a ulica. Aktuálne najväčšia zbraň opozície je to, že by sa Ľudovít Odor zamračil a začalo by to hádzať iskry. Ako kamienky, hej? Akože... No, Ľudovít Odin. Och, dobre. Takže ako dobre, že sa to deje, ale... Ako treba signalizovať stále, že sme proti, ale nech to neučíme. Nie hex a... Ale trošku lepšie to viete. No. Mne zase nic nebude mať rád. Sorry, ľud. Tá. Tá čo už? No. Co nové v Košicoch? Neviem, dni mesta Košice tam sú teraz. To by bolo divné, keby tam boli dni iného mesta. Dní mesta Martin. Však kde budú dní mesta Martin tento rok? Na Košice to vyšlo. Nebol rozpočet. Všetci sa trepú. V Košicách je krásne a teplo. Každopádne pozdravujeme. Áno, veď toto práve, že či to prežili Košice v pohode, v pohodli. No však tam sú v pohode. Oni mali vedľa snem, my sme vedľa boli na diskotéke. A brali sme všetci rovnaké drogy, podľa mňa. Ale no tak. No tak, sranda. Toto tu nebudeme propagovať. Alkohol je droga, predsa, veď sme pili. Dobre, whatever. Dobre. Nie, práve, že akože chcela som touto cestou pozdraviť naše bratské mesto, Košice. Odkedy Bratislava hovorí o Košicech, že sú bratské mesto, si sa zbláznila? Možno sú. Bratislava to o Košiciach hovorí, ale Košice to o Bratislava nehovoria. Hej, my sme brat, ktorého ste nikdy nechceli. Áno. Takzvaný nevlastný, ale náš. Cepečkár. A ďalšia vec, že väčšina Bratislavy nevníma Košice ako mesto. Mhm. Už vôbec nie rodinu. Ale ano. Toto vôbec, akože vy sa na to pozeráte ešte hrozne. Ja som ešte včera videl niekoho Bratislavčana povedať blava a druhý Bratislavčan mu išiel vysvetľovať, že to nie je potok. A že fakt toto riešime? V 24. keď sa nám rozpada štát ako taký? Za chvíľu to tu bude felvidek a zase budeme čúšať všetci. No, to sa môže stať. Ale felvideku bude šefovať Robert. Ja som osobne za obnovenie Veľkej Moravy. No, okej. Okay. Ale čo potom s tým felvidekom? Ja by som chcel tú Zakarpatskú Rus. Strýco Viktor by sa mohol aj nahnevať, vieš? O Bože. Just saying. Nech ho jebne. Pardon. A čo kráľovstvo poľské, vieš? Tak však Poliaci... Budeme si takúto ťarchu brať k sebe až
A nevenujeme im Oravu Kysuce? To Kysuce určite, jasné. Akože vzhľadom na to, ako tam dopadli voľby, aby som bol za... Po roháče, aby som sa mal kde lyžovať a potom už nech si to berú. A Tatry im ale nedáme. Nie, nie, nie. Alebo teda možno kús Tatier, akože taký menej dôležitý nejaký oravský. Ale... Ježiš, inak toto, keď sa tam zlietnú Kysučania pod toto, joj, to zas bude. Ale ich na blito. Akože kde? V komentárovej sekcii, ale nevadí. A však čo, oni tam majú jeden počítač? Kým sa vystredajú všetci? Len po štvrtej povede sa tak, ale my sa nebojíme. A toto bude bol jedno. Tam otvárajú druhú internet kafe ešte len teraz. Oni nemajú internet kafe, tam nikto nepije kafe. Internet bar. Bar je cudze slovo, nerob. Internet pohostinstvo. Pohostinstvo klik. Pohostinstvo klik? Veľmi kreatívne. Majú iba jednu zásuvku, že buď máš počítač alebo kavovar. Ale dajme si úplne na záver, že aký teda, ako očakávate, že bude ďalší vývoj? Čo si myslíte, aký bude? Ja si myslím, že skomolia meno Milana Rastislava Štefanika ešte viac. Mm, to je celkom rozumný predpoklad. To je proste, teraz to je... Som za Ivan. Teraz to je ako Miňo Štefanka, či ako, a skončíme proste, že Jean-Paul Sartre, alebo niekde tam. To podľa, to doďaleka ideš príliš. Mm. To ďaleko tak príliš. Najbližšie bude čo, povstanie, tam by sa dalo niečo pokaziť. Ale to si vlastne, neviem, či to si pripomíname teraz touto vládou, či nie. To je až v auguste. Neviem, čo je bližšie. Cyril Metod bude, ne? No, Cyril a Metod. A proste. Deň víťazstva? Cyprian. Deň víťazstva nad fašizmom už je tak potichučky pekných pár rokov pri najlepšom remíza. Ja to volám, že deň prvého víťazstva nad fašizmom. Deň zatiaľ jediného víťazstva. Predĺžko teraz hrá. Neprehra domáceho. Neprehra na domácej pôde. A čo tam je? No, vedeli sme predikovať toto vôbec? Akýmkoľvek spôsobom, čo sa udialo? Vieš čo, niektorí áno. Niektorí, Arpi, niektorí... preto odišiel. Áno. Je možné, že ho viacerí z nás budú aj nasledovať. Ale hej, no, to je vlastne to, čo si sa pýtala na začiatku, ako vidíme ten pol rok, že tá Praha není dať ďaleko. Není, no. Ale nie, zasa, ja si myslím, že je to mimoriadne príjemné sledovať túto tragikomédiu zblízka. Uh-huh. Ako, ja zasa si myslím, že utekať proste pred tým, ako je tu mizerne... Ale treba utekať, kým sa dá. Áno, ale medzi tým im robiť zle, kým sa dá. To je proste... Myslím si, že skôr, než tieto veci proste sa dostanú na level diktatúra, plus sme v EU a neviem čo... Zatiaľ. Hej? Tak Maďarsko je VU tiež. Áno, ale to proste nemôžu zamedziť voľnému pohybu. Že zatiaľ to je mimoriadne komické. A kým sa toto celé dá do pohybu, proste keby mal byť slovexit alebo niečo také, proste tak dovtedy všetci zomrieme na klimatickú krízu. Takže všetko v pohode. Ja osobne tu zostávam a budem sa akože veľmi baviť na tom, ako je všetko mizerné. Mako, že práve ty preberieš štafetu takéhoto chronického, ba priamo škodlivého, toxického optimizmu. No nie, to nie je... On sa rád topí v hovná. Pozri sa, ale to nie je optimizmus, to je realizmus. To len vy ste mimo, lebo hľadáte miesto, kde ešte nádej. Wow. To je celé. Ale ono existuje. Tiež si bol v Chile a bolo tam fajn. Tiež ten Pinochet tam už není. Je to fajn. Akože fajn tam bolo, ale nádej tam nebolo. Ja, jasné, okej. Okay. Bolo tam fajn, ale bez nádeje. No áno, to je všade aktuálne. Uh-huh. Vždy treba ísť tam, kde je najväčšie rácio nádeje, aj keď je nízke. Áno. Možno aj v Čadci. Vieš, že... Možno aj tam sú ľudia, zase ktorí majú nádej. Áno, a majú že lístok do Žiliny. Sice mešká vlak z prevádzkových dôvodov, ale dostanú sa tam. No. Jednou nohou. Kým sa nelieta, vieš ako. Zatiaľ. Vinco Štefanik. Dobre, nič. Štefanka, no. No. Šatan. Ale ja hovorím, že môžeme sa asi aj rozlúčiť. Či chcete vy ešte niečo dodať? Ne. Lásky, pasky? Ešte to zahráme niekde do proste úplnej beznadeje? Ešte nie, niečo prosím, už nie. Poltár?
Zasi nevymýšľaj, dobre. Slova. Pomoc. Pomoc. Pomoc je to, čo nám treba a musíme si ju dať sami. Tarara. Takže... Tak jak ty s týmito vlasmi. Proste. Je to nejaké, ale je to pomoc. 16 hodín som tu plietla. 16. No vidíš? Tentokrát. No? Mohla si sa lepšie pripraviť na reláciu namiesto toho. Sranda. Ja, ale to je performance art. Proste ty tými vlasmi. Proste dávam najavo. Zosobňuješ náš humanitárny vzťah k Ukrajine. Že hrozne dlho to trvá a veľmi málo z toho. To je tvoja mandala vlastne. Je. Že strašne dlho to trvá a potom... Presne tak. A potom mi to odfúkne, vieš, že... Dobre. Takže poďme sa rozlúčiť pomaly. Ak teda nemáte ešte niečo iné, či by ste chceli ovlažiť nielen moju myseľ a moje bytie, ale aj divácké? Divák dostal takú sprchu dnes, že už podľa mňa stačilo. Že hadica. Bez teplej vody, podľa mňa. Zblízka. Škotský strik. Do tvare. Strik? Bars, čo si dám. Takže ja ďakujem the one and only výbornému Matejovi Makovickému alias Mako. Všetci zomrieme. Stand-up komik silných rečí. Dnes ho, inak dnes sa môžete na ňa pozrieť? Nie. Nie. Včera ste sa mohli na mňa ísť pozrieť. Lebo vlastne áno, však je pondelok, predstačame. Už som sa mal taký útornejší vibe, vieš, zrazu. A túto obľúbený astrológ a astronóm amatérsky. Je super, že sa ovládam. No, táto ruka ostáva tuto. Čo ti poviem? Myslíš, že to si hovorila aj Štefani, keď padla táto ruka ostáva tuto. Nie, ja viem aj bez rúk. Tak nie. A teda, Marian Psár? Tešil ma. A ja som Natália Jaburková, moderátorka tohoto podcastu a redaktorka. Taký tichý potles. A vy ste divactvo a poslucháčstvo, ktorému ďakujeme, že ste nás dopočúvali a dopočúvali a dopočúvali až sem. A dopozerali. Bez chyb, keď už chcete byť debili. Wow. Ech to mám roveň aspoň z jednej strany. Dobre. Z ktorej? Z tvojej? Neblázni. Ale ti žij. Neblázni. Dobre, ďakujeme a vidíme sa o týždeň. Bye. Naposledy. Ta, ta, ta.